Zdravím, takže vítame u nás pána Cicimbusa. Pán Cicimbus je veľmi zodpovedný človek a dáme mu teraz pár otázok. Pán Cicimbus, dobrý deň. Dobrý deň. Ako máte zabezpečený svoj rodinný dom, pán Cicimbus? Klasika, mám poistku. Takže poistkou? A vy veríte poisťovňam? Väčšina ľudí má s poisťovňami zlé skúsenosti. Ste sa ma pýtali, ako mám zabezpečený svoj rodinný dom. Čo s tým má, prosím vás, poisťovňa? Však každý normálny človek si zabezpečuje dom v poisťovni, nie? Neviem teda, podľa čoho posudzujete ľudí, keď vravíte, že je každý normálny. Ale ja som si kúpil poistky v Elektre. V Elektre? Tak to mi prosím vás vysvetlite, čo tam niekto bol pri tom, ak predáva žiarovky, predáva aj poistky? Vy ste ešte neboli nikdy v Elektre? Bol, pravda, že? Lebo podľa tej vašej otázky to tak vôbec nevyzerá. To mi vysvetlíte, čo má poisťovňa spoločné s ochranou vášho domu. No predsa keď sa vám niečo stane, tak vám preplatí škodu. A vy si myslíte, že ja chcem, aby sa mi niečo stalo? Však preto, aby sa mi nič nestalo, som si kúpil poistky. Či? Poisťovňa vám snad zabezpečí dom tak, aby nezdikol požiar. Však na to sú požiarne senzory. Prosím vás. Dobre, pán Cicimbus, ale tie vám predsa spustia striekajúcu vodu a pri hasení požiaru vás vytopí. No a čo tým chcete povedať? Že poisťovne majú poistku pre prípad vytopenia protipožiarnou ochranou? Nebuďte smiešni. To presne neviem. Vidíte, tak poisťovňa vám možno porieši problém, až keď sa niečo stane. Ja sa radšej zaradím tak, aby sa nič nestalo. No ale čo vaše zdravie? Keď ste takí skúsení, ako máte poistené vaše zdravie? Alebo váš život? Istota je údolne len keď zomriem, čiže smrť. A čo ty myslíte, poistené zdravie? Tak to myslím nejaká poistka pre prípad, že sa vám stane nejaký úraz alebo ochorenie. No to vám nejak nerozumiem. To, aby som neochorel, sa dá poistiť, alebo aby sa mi nestal úraz? Áno, napríklad. Tak na to slúži predsa prúdový chránič, nie? Dieťa mi strčí klinec do strčky, žena sa fenuje vo vani, všetko ochrání, nič sa mi nestane. Ani im. No a keď sa niečo stane? No, keď sa niečo stane, tak už sa nedá nič robiť, nie? Či mi chcete ponúknuť poisťovňu, kde pracuje Superman? No, to by bola dobrá poisťovňa, ale asi takú ešte nikto nezaložil. Tak to asi nie, ale určite by to bolo pre poisťovňu výhodné. Ľudia by len platili a naozaj by sa nič nestalo. No, tak takú poistku si dám určite ja. A vy máte poistku? Keď sa ma tak vypytujete? Áno, mám. Robil mi s nami. Áno. A platíte? Nielen platím, ale aj šetrím. Ale a na čo? Šetrím si od dôchodku. Zaujímavé. A koľko budete mať na šetrené dôchodku? Tak okolo 30 000. Fúha, tak to musíte aj veľa šetriť. No, 40 eur mesačne. 40 eur? To mi nejak nevychádza to. Čo budete šetriť? 750 mesiacov? Nie, tak veľa nie. Len 360, to je na 30 rokov. Tak to vás oklamali, však 40 eur krát 360 mesiacov je predsa 14 400 a nie 30 000. Ja mám sporenie s úročením, čiže sa tie peniaze zhodnocujú. Však ale to by ste mali 200% navyše, to sa mi nejak nezdá. Mám sporenie, ktoré je založené na investovaní do akcií. Keďže som mladý, môžem zarobiť viac. Je to na dlhšiu dobu. Áno, a to naozaj 40 eur mesačne a nakoniec 30 000. Áno, neuveriteľné, čo? Tak to veru, áno. V akciom trhu niečo viem. Sám si tam vkladám peniaze, ale určite by som tam 30 rokov tie peniaze len tak nenechal. Vy viete, ako to vlastne funguje v tom akciovom fonde? Tieto akciové trhy? Áno, oni fungujú tak, že je tam väčšie riziko, tým väčší zisk, ale čím to tam dlhší čas, tak zarobím mnoho viac ako v nejakých konzervatívnych fondoch. Konzervatívnych. To znie ako fondy, ktoré obchodujú s konzervami. Len aby ste, pán moderátor, na tých konzervách nakoniec neostal po tých 30 rokoch. To určite nie, mám to všetko vložené v spoločnosti, ktoré verím. Tak to je zvláštne, ja niekedy neverím ani sám sebe. Inak tie akcie, tým by som moc neveril. V tejto dobe? Čo spravíte, ak akurát v tej dobe, keď vám budú mať vyplatiť tých 30 000, klesnú tie akcie o 90%? Tým pádom by vám vyplatili čo, len 3 000? Pane Bože, nestrašte, pán Cicimbus, to sa dúfam nestane. Prečo? Však ste poistení. Ak by sa to stalo, tak si niečo spravíte a poisťovňa vám vyplatí odškodné. Teda v tom veku budete ešte spĺňať poistné podmienky. Morbidný humor, pán Cicimbus, morbidný. Dobre, pán moderátor, nebudem vás strašiť. Nasporíte si tých 30 000. A teraz ma napadla ešte jedna otázka, že akú hodnotu bude mať tých 30 000, viete, po tých 30 rokoch. Viete, ako to myslím?
Aby sa nestalo to, čo sa stalo ľuďom, čo si založili takéto skvelé sporeničko pred 30 rokmi dozadu. Tiež na sumu 100 000. Viete, a teraz vyťahli biedných 3300. Tým akurát vychádza na trohloty kokoza, dobrý kár. To ešte nevrajím o liekoch a neviem ešte, viete, ak to náhodou ešte potom odchode do dôchodku do zamestnania niečo zvládnete. Áno, toto sa presne stalo v mojej svokre. Šetril asi 100 000 a nakoniec si vyplatili to, že v tejto dobe to nebolo nič. No ja si myslím, že oni by si za tých 100 000 kúpili tých 30 rokov dozadu aj nejaký bytík. A teraz za 3300 maximálne ojazdené auto. A dokonca s 300 000 kilometrami najazdenými. No, tak to vyzerá, pán Cicimbus, že sa ja pôjdem radšej informovať, ako to vyzerá s tou mojou poiskou. To vám držím palce, pán moderátor. Držím vám palce.